Ahojte, zdravím vás pri mojom prvom videu. Občas si zahrám, tak som si povedal, že skúsim to dať na ten YouTube. Uvidíme, či to niekto bude vôbec pozerať. Možno nejakých ľudí tým zabavím, uvidíme. No a dneska tu mám 1000 eur, čož není málo. Ešte som prvýkrát toľko, čo som vložil. No a dáme si 10 eurové točky. No uvidíme, čo to padne. Možno chytíme niečo, nejaký ten big win, alebo najlepšie by bolo ten bonus. No, uvidíme, poďme na to. No, zatiaľ 10 točky a nič. Uvidíme. Dúfam, že to neprejebeme. To by bolo veľmi zle. 1000 eur. Tak to prejebať. No, super. Prvá točka, 80 eur. No a poďme, dačo lepšie. Keby sme vyťahli aspoň na tých 1500, tam by som to utol. No, krása. 40, 80, 120 eur. To je paráda. Ale stále som v minuse. Stále v minuse. Aspoň na tých 1500 poďme. Hrozná. 160. Sme v plusánku. 100 eur. Ale to je málo. Chceme viac. No. Poďme. Pekne. Ja by som možno skúšal aj 20 eurové, ale tak bojím sa trošku toho. No, pecka. To by sme mohli byť na tých 1500. Nie, to bude len 200 eur. No tak poďme. 440, 430, poďme. Poďme bonus. To by bolo najideálnejšie. To by bola taká istotka, že sme v pluse. Tam mohlo natrepať aspoň 2000. No, uvidíme. No. Škoda tých citrónov. Zvony. Nice. Už sme na 150, ale ešte by som skúsil do tých 1500. To je 1500. Škoda tie sedmičky. Fú, a teraz neviem, či mám ísť ďalej, alebo nechať tak. Bude krátke video. No skúsime. Skúsime do 1000. A keď do 1000 nič nepadne, tak to necháme tak. Nic sme neprejebali, zahrali sme si. Ale mohol by ten bonus. Dneska určite dám ešte jedno video. Večer. Skúsime nejakú inú hru.
Kľudne napíšte do komentárov, čo by sme mohli skúsiť. No už poď niečo. Poď bonus. Škoda. Pekne. 80 eur. No poďme. No ale už podačo. Už dlho si nedal. Škoda. Ale som to mal nechať na tých 1500. Že ja som debil a som to nevybral. 40 eur. Dobre. No poď. Kokos, nemohol tu ešte jeden bonus. 40 eur. Môže byť. No. Poď ten bonus. No tak čo ti je? Necháme to na tej 1000. Skúsime 20 eurové. 10 točky. No skúsime. Poď. Prosím, za 20 eur. No. Ty vole, nemohlo za 20, to by bola šupa. No, tak aspoň čerešničky. Keby tu boli zvony, tak by to bolo oveľa lepšie. No nebuď koko, daj mi dačo. Poď. Nice. Dobré. 980, ale sme v minuse stále. Poď. Poď bonus. Daj mi bonus a nechám ťa. Daj 80 točky, ale točím už jakú točku? Sedmičky, nice. 560. Kokos, dáme to do 1300 a necháme to tak. Necháme to tak, lebo ešte to tu prejebem všetko a potom budem mať len nervy. Dobre, tak večer dám ďalšie video. Teraz to ukončíme a ďakujem, že ste kúkali a majte sa.